OK. Ahojte, dneska vám ukážem, ako vyrobíme varenicu a výrobky z pastu filaty. Potrebujeme najprv vyrobiť si základný syr. Základný syr má byť približne takýto, takže buď polotvrdý syr vyrobíme, alebo syr typu bomoja. To nájdete tiež na mojej stránke. Tento syr, tu je dôležitý, aby tento syr odkvapkal pri izbovej teplote minimálne 24 hodín, lebo v tom prípade dosiahne potrebnú kyslosť na to, aby sme vedeli ťahať ten syr. Takže potrebná kyslosť je 5,2. Začíname s tým, že rozkrojíme syr na menšie trojuholníky a tie trojuholníky nastrúhame. Ukážem. Takže približne na takúto veľkosť. Tuto sme vám už pripravili potrebné množstvo, takže ideme na výrobu. Najprv si dáme do ruky približne takých 10-15 dekagramov a syr dáme do sytka, do horúcej vody, ktorá má mať približne 80 stupňov. Medzi 70 a 80 stupňov dáme do sytka ten syr roztápať a začíname hnietiť vareškou. Je tu potrebné, aby v syre nezostali uzliny a mal krásny, hladký a lesklý povrch. Hneď vám ukážem. Takto krásne sa dá hnietiť. Keď to ešte nie je dobre, tak dáme späť do vody. Vyberieme. Má mať takúto konzistenciu, len má byť ešte hladší. Takže ešte raz to dám do vody. Ešte raz postláčam. Už je perfektný. A dáme sem na pracovný stôl, na hladký a čistý povrch a začíname opatrne ťahať do požadovaného tvaru. Roztiahneme sírček. Postupne, netreba sa ponáhľať. Dáme do veľmi studenej, mierne osolenej vody. Necháme tam približne 3-4 minúty. My tu máme už pripravenú varenicu. Jednu si vyberiem, zase dáme na stôl a ešte raz posolíme. Potom zrolujeme do formy varenice. Takto. A previažeme tiež vopred vyrobenou niťkou. Takto. Takže varenica je hotová a teraz ju dáme odkvapkať na pár hodín. Na mriežku alebo kde sa vám páči. Teraz vám ukážem, ako spraviť rožoknicu. Takže pastu filátu vo forme croissantov alebo rožkov. Tuto potrebujeme trošku väčšiu hmotu. Zase ideme hnietiť. Pekne. Netreba sa ponáhľať.
Je dôležité, aby to cesto bolo dôkladne vypracované. Stláčame. Môžeme aj vyskúšať, či je už dobrá, či sa dá dobre ťahať. Tuto som videla ešte jednu uzlinu, takže ide späť do vody. Takto. A teraz ideme roztiahnuť na stole zase. Dáme na stôl a snažíme sa vytvoriť formu takého trojuholníka. Ide to rýchlo, rukou. Takto. Približne takto má vyzerať. Takto. A dáme do vody. Necháme odležať. A teraz ešte jednu formu ukážem. To je taká plnená štrúdla, tiež z pasty filáty. Takže tiež potrebujeme väčšiu hmotu, viac. Zase začíname. Pekne vypracujeme. To vám ukážem, že ešte nie je tá hmota dobrá. No. Teraz je už krásna lesklá. Dáme na stôl. Urobíme rukami približne takúto formu. Približne takej hrúbky. Takto. A šup do vody. Teraz vyberieme tú formu, čo sme sem dali na rožok, dáme na stôl, zase osolíme. Tento rohlík tiež môžete plniť ináč plnkou. Dávate sem a tak zrolujete. Ja teraz ukážem len bez plnky. Takže posolili sme a tiež zrolujeme takto pekne. A rožok Nica je hotová. Tiež dáme odkvapkať na briežku. Potom robím poriadok. A ideme naplniť štrúdlu. Dáme na stôl, posolíme. Takto. A teraz môžeme dať hociakú plnku, ktorú máme radi. Ja sem dám, mám tu taký červený dip, zeleninový. S týmto natriem celý povrch. Takto. Potom dám na to cibulku. Sem na okraje. Mám tu šampióny. Kukuricu. Samozrejme, nemusíte všetko,
Môžete vytvoriť chute rôzne. Potom mám tu bylinky. Myslím si, že to stačí. A teraz krásne zrolujeme. Aby tá plnka nevytiekla. Takto. Otočíme. A teraz zase previažeme pripravenou niťkou. Ako sa nám páči, ako sa podarí. Mne sa nepodarí vždy tak, ako chcem. No, vidíte? Takto. Takto vyzerá. Potom tiež dáme odkvapkať na pár hodín a potom zauvidíme. Dobrú chuť.